Sadneme si, naša cesta pokračuje ďalej. Od mora, cez Várisu na Meteoru do dedinky Kalambaka a uvidíme, čo tam uvidíme. Či nás Meteora tiež oslní, alebo nie. Takže ideme po takejto ceste, zatiaľ nikoho, je nedeľa. Dorazili sme, ľudkovia, sme tu, sme na Meteore a pred sebou máme prvý kláštor, na ktorý ešte neviem, ako sa dostaneme a či tam vyjdeme, ale uvidíme. Toto všetko pred nami je tu Meteora. Tam pozadí vidíme ďalšie 3 kláštory, tam sa presunieme neskôr, bo teraz stojíme tu. Že, Oksanka? Za nami je Xavierko, toho sme odparkovali, zakryli sme ho, nech tomu není moc teplo. A my s chodníčkom popri ceste stúpame teraz. Uvidíme, kam nás táto cesta povedie. Ale všetci stúpajú takto, odstavujú auta tu, takže uvidíme. A pre tých ľudkovia, ktorí nemajú predstavu, ako to vyzerá, tak ako sme nemali ani my, len trošku z naštudovaných videí, tak to tu vyzerá takto. Priblížili sme sa zase o kúsok viac. Tu na dokonca mnísi majú takúto postavenú lanovku, ktorá je rovno predo mnou. A takto idú rovno tam ku kláštoru na druhú stranu. A my sa musíme kúsoček vrátiť na túto cestičku, ktorá vedie odtiaľto. Škoda, že to v niektorých tých videách nehovorili, že vlastne aký je sem prístup. Takže prístup bol cez Kalambaku, do kopčeka odbočíte na Meteoru, vyjdete semka hore na parkovisko a máte možnosť ísť doľava a doprava. Najprv, keď pôjdete doľava, tak prídete sem na tento prvý hlavný kláštor. Ale to je asi tak všetko a potom sa musíte kúsoček vrátiť, ako som hovoril, tá druhá cesta, ktorá vedie hneď doprava a prejdete tam na tú druhú stranu k zadným 3 kláštorom. Takže to je také dosť dôležité vedieť, čo sme ani my nevedeli, že ako vlastne kam, doľava, doprava alebo niečo. Takže asi toľko k vysvetleniu, keď niekto pôjde na Meteoru. No, teraz sa ideme pokúsiť ísť týmto chodníčkom alebo cestičkou dole a potom vystúpať na ten kláštor tam po tých schodoch. Tak, ľudkovia, držte palce, lebo to bude makačka. Zatiaľ toľko. Ľudkovia, ide sa na to. Ya perdo un poquito. Zatiaľ sme prišli. Vládzeš? Zvládli sme to, sme na vrchu a môžeme vstúpiť na územie kláštora, ktorý sa nachádza pred nami. Tento vyzerá takto. Ide sa na to. Prejdete vstupom, zaplatíte vstup 5 € na hlavu. Tak si môžete poobzerať kláštor. Hneď tu po ľavej strane sa nachádza vyhliadka.
ušili. Tu sa nachádza aj pôvodná kladka, z ktorej vyťahovali z dola veci. A to sa viac menej išlo takto. A potom neskôr vybudovali výťah, ktorý som spomínal na tej strane, ako sú tie laná. Ešte raz. Takže tu je ten výťah, ktorý vybudovali neskôr, už modernejší. A ten vedie tu na túto vyhliadku. Odtiaľto ešte tam vzadu vidieť aj Xaviera, ako parkuje. Čaká nás. Oksanečka točí kalampaku. Kalampaka z výšky vyzerá asi takto. V dedinke, ktorej sa zastavíme neskôr. Zatiaľ tu nie je až toľko veľa ľudí. Viac menej cez hlavný kostol, alebo ako to nazvať, sme sa premiestnili, prešli na nádvorie, kde tu majú aj takúto záhradu, kde rastú figy, tam poniže boli kiwi, majú tu takúto záhradku dokonca. Takýto krásny výhľad. Sa tu nachádza. Je tu naozaj veľmi veľa bodov, na ktoré sa neviem vynadívať. Je to naozaj veľmi zaujímavé miesto. Pomaličky sme to prešli celé a vraciame sa naspäť ku schodom, ktorými skráčame zase dole a vyšlapeme cestičkou hore. Presunieme sa k iným kláštorom. Nachádzame sa teraz na druhej strane Meteory, kde sú zvyšné kláštory. Žiaľ, nepodarilo sa nám zaparkovať až hore, tak si túto celú cestu musíme vyšlapať. A je tu strašne veľa ľudí. Je to naša chyba, lebo keď sme sem prišli, šli sme na ten kláštor prvý. A keby sme išli rovno sem, na ktorý kláštor vlastne ideme a ten je podstatne aj väčší, tak sme kľudne mohli to už mať za sebou a stáť vpredu. Ale nevadí, sme tu. Za chvíľku sme tam. No a keď konečne vyšlapete cestu hore, tak to nie je všetko, lebo vás čaká ďalšia cesta po schodoch tam hore. Tento kláštor je o mnoho väčší. A tu to vyzerá takto, je tu aj pár suvenírových stánkov.
ako som spomínal, týmito schodíkmi. Najprv tu na dole, a potom tam zase hore. Tento kláštor je otvorený do 3, čo už nestíhame tam na stolu, kým by sme tam zišli a nejakých 2:30, takže asi by sme to nestihli. Čo však nevadí, vidíme tú krásu naokolo a je to zaujímavé vidieť. Tá stavba, ktorú tu dokázali postaviť, je obdivuhodná. Jednoducho návštevu Grécka a meteorov nemôžete vynechať. Bývať pod týmito skalami. Zaujímavé. Zdravíčko, takže po dnešnom výlete na Meteore sme na ceste na Levkádu, ale máme taký zvyšenstop, kde budeme spať. Musíme pozrieť, je to taký štelplás, kde tu môžete stať v podstate zadarmo, len za útratu, že si dáte nejakú večeru. A všetko vám to tu teraz ukážem, ale sme boli takí smední, že sme si už stihli dať aj radlera. A je tu veľmi milý personál, ktorý nám ukázal kemp, že privítali nás ako pravých kemperov a cestovateľov, ako sa patrí. Ako pozornosť nám doniesli takúto rýžu s nejakou dusenou klobáskou a ideme to vyskúšať. Hej. Všetko nám povedal v angličtine, aj v gréčtine, vymenoval nám tu celý jedálny listok, všetkému sme rozumeli a čo jediné poznáme je grill a caciky a suflaky a tak sme zvedaví, čo príde, či sme sa dobre dohodli. No tak ľudkovia drahí, tak toto je riadna grécka bašta, tak toto neviem, či ideme mať na 3 dní, keď to zjeme, lebo toto všetko prišlo. Rýž, pízy, hranolky, omáčka, rýža, ďalšie hranolky, on ma zle rozumel, a ďalšie mäso, Ježišmaria. Chlebu doniesol, vodu, tak ja by som to vymenil za pivo, ale tak aj za vodu buďme radi. Ty kokos, tak to už vyzerá dobre, to už idem jesť. Dobrú chuť, poďme, ideme na to. No počkaj, Oksanka ešte skúsi, no poď. No čo povieš? Naozaj? Mám sa tešiť? Dobre, tak sa teším. Idem papať, ľudkovia. Aby sme to dali na správnu mieru, takže sa nachádzame tu, Camperstop Trietnes, v smere na Levkádu, kúsok od Ilinie od nás. A teraz si to tu troška ešte ukážeme. No tuto je viac menej hlavne vchod, ako sme, ktorým sme prišli.
Sme už po večeri okúpkaní. My stojíme tamto v rošteku. Tu napríklad je pre deti nejaké vyžitie, hojdačky. Máte tu internet, sedenie. Tuto pozdravíme dievčatá Katarínu do servisu. Katarína. Ahoj. Kolegy. Vicky. Toto je náš milý servis. Časničky. No problém. YouTube. Dopo. No problém. Una bíra, no problém. Dobre. OK. Takže dievčatá, nech si robia ďalej, nejdem ich zdržiavať. Tiché, kľudné miestečko, naozaj sme boli prekvapení. Čo potrebujete viac? Kľud, pohodu. Tu nás sú záchody. Si sa len dva. Dámsky. Pánsky. V pohode, umývadlo. Nič tomu nechýba. Hlavne, že sú čisté. Dokonca sú tu aj práčky. Takéto. Tu dole je, aha, to je na väčšie prádlo. Toto je, čo to je? To je nejaký automat na prášok. Tu urobili takéto búdky. 3, čo úplne postačuje. Vodička tam ide tiež teplá. Je to tu na akurát novo spravené. Nie je to celkom dokončené, nemá to strečku, ale to úplne nevadí. Čo je dôležité a podstatné je, že tu môžete úplne v tichosti stať. A ešte to tak vedľa od hlavnej cesty. Takže úplne super. Šéf otvoril okno a hneď takýto kemperský pohľad sa nám naskytol na jeho závesy do okna. No a my trošku pracujeme, máme tu internet a žijeme trošku zase niečo tvoriť. Predstavujeme vám šéfa, ktorý sa volá Tasos a sme v jeho na Štelplaci. Teraz nám niečo o tom povie. Welcome. We want all in here to come. The place is free. We have a very good positive vibes in here. We love the people which travel a lot. So you can see the bars, local beers, Greek beers, Tsipuro wines. This is my folder from my travels. A lot of things happening here. Okay. And of course you came in here. We love this. Also, we love this, what you do. We love the way of campus life. For us, it's very important. Okay. And for this reason, we open a place like this. Welcome, people. It's very, very beautiful. Thank you so much. Thank you. Und das ist Service Katharina und Vicky. Katharina, Vicky, yeah. We have the best team in here. Perfekt. Takže ďakujeme mu za rozhovor a predstavenie jeho Štelplacu. Thank you very much. Thank you so much. Thank you so much, my friend. Thank you. Thank you, my friend. Thank you so much. Thank you.